Veď nech sa stalo čokoľvek, tak... Nedopustite, aby mi ten človek zničil život. Prisahajte, že keď vám poviem, čo sa mi stalo... A on vás chce zažalovať? Ale... Nebe sa tak dozvieme sa už, čo sa stalo. Čo... Pardon, môžeme? Ak nejde, doktor Vrabec... Za no. Profesorom Dvorakom musí ísť Dvorak za Vrabcom. Včera som pozval priateľa do krčmy, aby som ho na oplátku opil. No len čo slovo dalo slovo a ja som mu predstavil svoju veľkolepú ponuku. Kamilko vzal nohy na ramena, ale teraz mi už neutečieš, chlapec môj milý, premilený, zlatý. Vedeli ste, že si celú dobu chováte na prsiach génia? Ja by som to tiež nevedel, keby si tento fešák v Norsku nerozviazal jazyk. Kamil predstavil profesorovi svoj tajný vynález, uchvatnú mobilnú aplikáciu. Ale... Pri genetických predispozíciách na Parkinsona dokáže táto aplikácia podľa fáz spánku dopredu vyhodnotiť riziko. No, a pacient sa môže začať liečiť skôr, ako nastúpia prvé príznaky. Chcem Kamilka kúpiť. Od vašej nemocnice. Za prísľub exkluzívnej spolupráce. A nemalé peniaze z grantu. A tebe. Tebe vytvorím v Texase také podmienky, o akých sa ti tu na Slovensku ani nesníva. Len mi už, chlape, konečne pre Boha kývni a budeš milionár. Takže náš Vrabec ide na divoký západ? Nie. Ja nie som kovboj. A na peniazoch mi vôbec nezáleží. Ukážem ti nemocnicu, s ktorou budeš spolupracovať, dobre? Fajn. Počkaj ma vonku, dobre? Dohovorte mu. Takúto príležitosť dostane len raz za život. No počkať, a ty by si šla do toho Texasu s ním? Samozrejme. Potrebuje predsa prvotriedny servis. Karl, počkaj ma. Doktor Vrabec, toľko šťastia v jeden deň. Tak mi ho nepokazte. Príjmite jeho ponuku. A svoje šťastie si pokaziť môžem? Mám tu predsa rodinu. Ale veď keby Dvorak spolupracoval priamo s našou nemocnicou, tak to by bolo, že wow. A hlavne by sme sa konečne zbavili Rity. No. Vidíš, ja som myslel, že dnes ťa nič nepotešia. Potrebuje ma na operačky. No vidíš, teba tu dnes celá nemocnica potrebuje, pani primárka. Jasné. No tak, vôbec.